Ahojte, vítam vás zo svojho dnešného videa. A dnešné video má názov Avon Kampaň 8/2016. Už v minulom videu som vám spomínala, že som rozmýšľala, či videa 5 top ponúk a môj Avon Box nespojím dokopy. Tak som sa rozhodla, že ich spojím kvôli tomu, že prišli mi vlastne aj také podnety, že moje videá sú krátke, tak aby boli trošička dlhšie, pretože v poslednom čase až nenakupujem tak veľa z Avonu a tie Avon Boxy videá boli napríklad niekedy len 4 mali 4 minúty, tak rozhodla som sa sklbiť to dokopy. Budem to robiť asi tak nejako priebežne, že sem tam vám ukážem nejakú ponuku a tu nejaký výrobok, ktorý som si objednala. Tak ak sa vám takýto formát bude páčiť, tak potom samozrejme po pozretí celého videa mi určite dajte like, aby som vedela. Tak, dnešné video bude o kampani 8/2016 a hneď na začiatku katalógu, alebo také prvé nové ponuky, sú pre dámy nová vôňa z obľúbenej línie Little Dress, a to konkrétne Little Lace Dress, čiže malé čipkované šaty. Mne osobne sa táto línia tých Little Dress aj celkom páči. Ja konkrétne mám ešte Little White Dress, ktorá teraz nie je v katalógu, ale musím povedať, že táto Little Lace Dress sa mi veľmi páči. A keby som nemala toľko veľa vôni, tak by som si ju určite kúpila, pretože naozaj je veľmi pekná. Teraz sú tieto vône za 14,90, s tým, že si k nim môžete dokúpiť telové mlieko vlastne z tej línie Little Dress za 1 euro. A pre pánov je taktiež taká z takej obľúbenej línie Full Speed, novinka Full Speed Max Turbo. A tieto Full Speed sú teraz za 12,90. Táto Max Turbo je taká, je tu napísané, že z kategórie fúžerovo-drevitých vôni. Ja by som povedal, že je taká drevito-korenistá, celkom príjemná vôňa, ale tie Full Speed sú v podstate všetky skoro také podobné a všetky sú pekné. Tak, ďalej, čo som si, na čo by som vás chcela upozorniť v tomto katalógu, je vynovená línia Enyu Vital, a to ste možno videli aj, že som vám ukazovala, že som si zakúpila vzorky, ktoré som ešte vyskúšať nestihla. Takže je tu vynovený BB krém, denný a nočný krém, a taktiež k týmto produktom si môžete zakúpiť, ak si vlastne zakúpite dva produkty, tak tento pleťový púder za 1 euro. Ďalej, čo by ste nemali prehliadnúť v tomto katalógu, alebo čo podľa mňa stojí za nejakú zmienku, tak to som vám taktiež ukazovala, že som si už kúpila tento zmatňujúci korektor a zmatňujúci make-up. Myslím si, že kto má masnejšiu pleť a teraz hlavne v tomto letnom období, určite všetci chceme zmatňovať tvár, takže myslím si, že toto môžu byť dobré produkty pre tie z vás, ktoré máte masnejšiu pleť. Ja musím povedať, že ten korektor som vyskúšala, dnes ho mám asi tretíkrát. A musím povedať, že zatiaľ nemám nejaké z neho, že wow, pocity, ale taktiež by som nepovedala, že je úplne zlý. Na začiatok musím povedať, že má celkom dobrú pigmentáciu. Čo sa týka krytia, tak mám taký pocit, že tým, ako je pigmentovaný, tak keď ho zapracujem, tak nejako sa ten pigment stráca, ale to sú vlastne len moje prvotné dojmy, takže určite, keď ho poriadne vyskúšam, tak o ňom napíšem aj samostatný článok. Tak, ďalej, čo sa týka nejakých noviniek, tak línia Foodworks má napríklad nové balenia, tak to je tiež možno také zaujímavé. A novinkou v tomto katalógu je nová vôňa z sprchovacieho gelu z línie Avon Senses, a tento sprchovací gel 250 ml stojí 1,90 € a 500 ml 2,90 €, a tie ja som aj kúpila, a hneď som kúpila dve balenia, pretože sa mi veľmi páči táto vôňa. Tento sprchovací gel je vlastne, je tu aj napísané, že je to len letná limitovaná edícia. Volá sa Brazil Waterfall a je s citrónom, černicami a zázvorom. A musím povedať, že vôňa úžasne. Je to veľmi krásna vôňa, taká ideálna na leto, by som povedala, naozaj svieža. Tak som objednala rovno dve balenia, pretože to sa vždycky zíde, a ja takto rada, keď má niekto napríklad meniny, alebo tak rada dávam sprchovacie gely, a pánskych mám doma málo, takže som objednala tieto
takto ten pekný dvakrát. A potom, čo ešte v tomto katalógu stojí za zmienku, na čo sú podľa mňa úplne fantastické ceny, je to na takej predposlednej dvojstránke a sú to produkty za buď za euro 50 alebo za 1 euro. Za euro 50 je tu pena do kúpeľa, telové mlieko do sprchy, krém na ruky a sprej na ochranu vlasov pri tepelnom stylingu. A za 1 euro môžete mať balzam na pery s kakaovým maslom, šampón na vlasy. A potom môžete mať sprchovací gel, ktorý ja som objednala, čiže tento je za 1 euro, je to Indulgent, je to vlastne, neviem či som hovorila, sprchovací krém, ktorý ja mám veľmi rada a toto je naozaj príjemná, sladká, vanilková vôňa, ktorú ja môžem, takže za 1 euro si myslím, že super. A štvrtý produkt, ktorý si môžete kúpiť za to 1 euro je peeling a toto je z linie Naturals peeling. Telový peeling s vôňou čokolády a ja s vôňou čokolády mám peeling z linie Planet Spa, ktorý je myslím s čokoládou a bambuckým maslom, ktorý mi už pomaly dochádza, takže som si objednala teraz na vyskúšanie tento za 1 euro, to je úplne smiešná suma. Ja všetko, čo je čokoládové, kakaové, proste ja to môžem, je to nádherná vôňa, ešte som ho síce neskúšala, ale som na neho zvedavá a myslím si, že cena euro je úplne že super. Takže akurát tie výrobky za euro 50 a za euro sú podmienené kúpou jedného výrobku z katalógu. To znamená, že keď ja som si zakúpila dva sprchovacie gely, tak som si mohla zakúpiť dva tieto produkty, tak som si vybrala sprchovací gel a tento peeling. Tak, z katalógu ešte by to stálo za zmienku na poslednej stránke, sú tieto produkty na opáľovanie, po opáľovanie a tieto také zvýrazňujúce opálenie a tie sú za 2,50 a tiež sú skupou jedného produktu z katalógu. Mám taký pocit, že z tohto katalógu som vám už spomenula všetko také, čo mňa najviac zaujalo a teraz vám ešte ukážem, čo som si objednala o kampaň dopredu. A tento produkt ma zaujal, pretože je to taká, aby som povedala, povedzme novinka. Ja som to videla v nejakom videu od nejakej inej značky a keď som videla, že to budeme mať aj v Avone, tak som si to objednala dopredu. A je to sprchovacia pena s výťažkom zo semien stromu Moringa z Himalají. Táto línia zo semien stromu Moringa z Himalají bude novinkou v ďalšej kampane a ja som si z tejto línie vybrala tú sprchovaciu penu. Takže som na ňu veľmi zvedavá. Ešte som ju ani nepoužívala, pretože produkty by prišli len včera a nechcela som, aby som toto mala špinavé na video vám to ukazovať, takže som si objednala túto penu, takže určite aj na to sa môžete tešiť, pretože je to produkt, ktorý nie je taký typický, takže som na neho zvedavá. A potom, čo som si ešte objednala, tak to som si objednala vzorku, ale tú takú väčšiu s rozprašovačom, novej vône Cherished Moment a môžeme ju hneď ísť aj vyskúšať, takže ide o to, že tieto väčšie vzorky majú aj ten rozprašovač, čo sa mi veľmi páči. Takže je to vôňa, mne osobne Cherish sa celkom páčila vôňa, myslím si, že aj mojim zákazničkám asi sa aj dosť objednávala. A teraz je vlastne tu Cherished Moment. Veľmi sa mi páči a hlavne aj tá vôňa ma zaujala kvôli tomu, že na fotke v katalógu je pri nej nakreslená nevesta. Takže uvidíme, že či aj možno mne sa bude táto vôňa páčiť. Tak musím povedať, že je pekná. Má v sebe aj tú vôňu Cherish tam cítiť, ale navyše je tam ešte niečo asi kvetinkové alebo tak. Sice je to tu všetko po anglicky napísané. Je tu, aha, orchidea a jemné pačuly. Tak asi tá orchidea tam tak vôňa, ale musím povedať, že je to veľmi príjemná vôňa. Tak a ďalšiu vzorku, ktorú tu mám a ktorú vlastne Avon, mám taký pocit, že všetkým Avon Lady pri zadaní objednávky poslal a to je vzorka nového produktu taktiež a je to ľahký pleťový olej z linie Nutra Effects. Je to pleťový olej, ktorý v sebe obsahuje 5 vzácnych olejov, čiže je to babasový olej, olej z marakuje, marulový olej, tak neviem, či je tu chyba, olej zo zelenej kávy a ľanový olej. Takže ja jediný pleťový olej, ktorý mám, je z linie Planet Spa s olivovým olejom. Musím povedať, že je dobrý, ale taktiež musím podotknúť, že je to môj jediný a vôbec prvý pleťový olej, takže ho nemám s čím porovnať. Takže na túto vzorku som veľmi zvedavá. Tak, ešte tu mám jeden produkt, ktorý som vám skoro zabudla ukázať a je to vlastne produkt z nich najväčší a to je vlastne doplnenie motivácie osušky a je to
toto, čo vyzerá skoro ako aktovka, keď sa na to tak pozriete, je to také peknej farby, ale je to termotaška. Takže tu je suchý zips a tá termotaška vlastne vyzerá takto, má to aj taký zvláštny materiál a keď sa to zazipstuje, tak je z toho ako keby taký boxík. Takže je to... Takže vyzerá to, neviem, či to dobre uvidíte, vyzerá to ako taká kocka a tu je vlastne ešte ten popruh. Takže celkom také zaujímavé na plášť, čo myslíte? Také pekné farebné. Tak, to je vlastne všetko, čo ja som si objednala v kampani 8, čo ma zaujalo. Ak sa vám toto video páčilo, budem rada, ak mi dáte like, ak vlastne budete uprednostňovať viac takýto formát ako osobitne video Petoponuk a osobitne Avonbox. Budem rada, ak si pozriete aj môj blog liveismystyle.blogspot.sk a určite budem rada, ak sa uvidíme aj v ďalšieho videa. Ahojte!